Calm and short and sweet, two voices always meet. Talking people hear, listen, feel them near. Dobrý deň, kamaráti a kamarátky. Pretože nikto iný to počúvať nebude. Dobrý deň, ľudia. Presne, ľudia. Vítame vás pri prvej epizóde podcastu. Krátkeho komentára, pozor na to. Shit. Krátkeho komentára. Dvoch rozprávajúcich ľudí. Dobre, tak poďme asi tak veci. Dnes sa tu budeme baviť hlavne o verejnej doprave, a teda konkrétne hlavne vlakoch. No, tak Adi, akú máš ty skúsenosť? Ja som chodievala veľa rokov, a to bývam v Nemecku, do roboty vlakom. A ako náhle som mala k dispozícii auto, tak som proste už nikdy tým vlakom nechodila. Jednoducho, pretože a na tie vlaky sa častokrát nedalo spoľahnúť. Proste ty prídeš ráno na nádraží, na stanicu a ten vlak proste nepríde. Alebo ten vlak má meškanie hodinu, alebo proste má meškanie, hej, a teraz ešte keď ti niečo na to nadväzuje a musíš byť ísť určitej hodine v robote, tak stane sa to raz, dvakrát a potom, keď sa to stáva pravidelne, tak už sa k tomu nevrátiš. A okrem toho v Nemecku, na Slovensku zase tak asi nie je. Tam je to lacnejšie, ale v Nemecku je to celkom dosť drahé. Hej, tak zase ono to má zase takú inú, čo mi príde zaujímavá myšlienka, že dobre, a keď pôjdeš do roboty trebárs, že autom a neviem, že budeš stať v zápche veľmi dlho, alebo sa ti proste dá čo pokazí s tým autom, že budeš proste, neviem, nemôžeš ísť tedy, alebo niečo také, tak väčšinou do toho človeka neodradí ísť znova autom, len proste si nájde cestu, ako ísť inak, aby mu to bolo pohodlné. A že je to také podľa mňa na zamyslenie, že keď ten problém taký, že máš pocit, že za ňo môžeš ty do nejakej miery, alebo že s ním vieš niečo robiť, tak ťa to viacej láka toto ďalej skúšať nejak inak. Keď je to práve jak u vlakov, že vidíš rovno, že sa to proste mimo tvoju moc pokazí, keď to raz vyskúšaš, tak zase to má... Ja som strašne zamotal v tej myšlienke. Čo ja som mala moju štrajku, tak veľmi zriedka sa stávalo, že bola na tej diaľnici nejaká taká zápcha, že by som ráno, ja som chodila po diaľnici, hej, nestihla do roboty. To bolo vždycky a ešte som aj zvážala známeho, ktorý proste on odmieta si kúpiť auto a často sa stávalo, že sme museli spolu proste do roboty alebo z roboty, lebo robil tam pri mne. Hej, tak ako ono všetko závisí od tých konkrétností, hej, to zase... No, keď zase napríklad, čo bývam proste pri tom veľkom uzle Šalín, kde proste chodia každých pár minút, tak zase tam zase absolútne neriešim to, že by to mohlo nejak meškať, alebo mohla byť neprísť, no tak nepríde, tá za 5 minút je tu ďalšia, hej, nejaká katastrofa, hej, je to také, že skoro vždycky chodia aj dosť na čas, aj proste je to také spoľahlivé, takže napríklad v tomto konkrétne, ako náhle to začne byť proste dosť spoľahlivé na to, že akože máš tým dobrú skúsenosť, tak potom už je to zase iné, hej. Ale toto by som nemohol isté povedať, keby že som, ja neviem, stojím na nejakom autobuse, kde proste v okrajovej časti, hej. No, hej, vlastne pocítiš to až keď bývaš mimo mesta, alebo proste chodíš robiť do iného mesta, alebo niečo také. To je proste tá prvá vec, ktorá musí ako pasovať, musí ten vlak chodiť, prísť poprvé, musí prísť a bolo by super, keby prišiel na čas. Lebo keď toto proste, tento základný aspekt nesplnia tie železnice alebo dráhy, tak tí ľudia jednoducho sa na to nebudú vedieť spoľahnúť a nebudú tým chodiť. Lebo dobre, aj keď to už má byť trocha drahšie, že OK, ale ty musíš mať nejakú istotu, že sa dostaneš na čas do roboty. No, to bola vlastne tá prvá vec, že dochvíľnosť, ktorú som si tu tiež poznačila. A potom ďalšia, že údržba pravidelná, čo na Slovensku bola téma. Som našla článok na iRozhlas.cz, lebo vlastne prvý, čo o tom začali o stave železníc na Slovensku, začali rozprávať, neboli Slováci, ale boli Česi samozrejme. Tak len prečítam, že České dráhy upozorňujú na údajne tristný stav slovenských železníc a tvrdia, že im tamojšia zlá vlaková infraštruktúra poškodzuje vlakové súpravy
a ostrý krok českých dráh prišiel potom, čo sa vlak Pendolino vykoľajil v stanici Žilina na začiatku marca. A ešte tam bolo super, akože poznámka, že prejazd hraníc poznáte, keď vóz začne skákať. Vóz začne skákať. A to keď si teraz akože na to spomeniem, ako sa prechádza cez tú hranicu, tak fakt akože je to celkom smutné. Aj, no tak to je zase, keď sa peniaze do železníc namiesto toho, aby sa opravovali koľaje, venujú na to, aby mali ľudia, toto študenti cesty zdarma, no tak... Áno, veľké negatívum. No a teraz vlastne zo 16. augusta 2024 som našla ďalšiu správu, že a vlastne však to si možno si zachytil, že keď sa pozeráme na tie akože dopady zmeny klímy, tak neviem, že či v tom pláne toho, že vlastne my ani tie koľajnice nemáme opravené a neviem, že či už niekto začal nad tým aj rozmýšľať v tých intenciách, že sa zvyšuje ako keby teplota a teplo ohýba koľajnica, hej, a to sa môže tiež viesť k tomu, že sa vykoľají vlak. Alebo minule, keď bola na pohode tá výchrica a akože spadol ten stan, tak zároveň, a to podľa mňa sa veľa ľudí možno aj nedozvedelo, že na južnom Slovensku popadali stromy a boli proste 3-hodinové meškania vlakov z Bratislavy. Proste ochromilo to celú železničnú dopravu. Hej. No, tak je to náchylnejšie na takéto problémy, než nejaké cesty, kde máš proste x alternatívnych cest, ktorými sa môže vydať, hej, to je pravda, no ale tak ako, bohužiaľ, no. Ja som chcela len povedať, že tie peniaze fakt ako by sa dali využiť možno na nejaké... No ale tým, že sme to doteraz toho veľa neopravili, tak aspoň už to môže spraviť poriadne, tak aby to vlastne bolo dobré, áno. To je strašne naivný človek. Sám tomu neverím, čo hovorím. Ale ešte som našla správu, že len pre zaujímavosť, rakúske štátne železnice za minulý rok, čo bolo asi 2022, dajme tomu, ohlásili masívne investície do modernizácie v objeme 2 miliardy. U nás 1 milión. Takže akože ten pomer, keď fakt ako už si pozrieš, že koľko sa investuje, tak je to strašne tristné, ako povedali i rozhlas.cz. No hej, ale tak ako kto to zmení, hej, to je také, že proste to by chcelo nejakú politickú stranu, alebo takú, kto si to vezme ako tému a začne to riešiť a u nás to je také, že mám pocit, že to nikoho nezaujíma dajak. Čo je celkom čudné, hej, že zase by som čakal, že práve také tie, napríklad na to, koľko strán máme, čo sa snažia ohlasiť dôchodcov a vlastne to, že dôchodcovia celkom dosť týmto chodia, tak je také čudné, že aj tak to nikto nerieši, ale tak. Tak ale chodia tým, ja neviem. To celkom dosť, aspoň takí tí ešte, nie tí úplne, že starí dôchodcovia, ale takí čerství dôchodcovia, mám pocit, že ako celkom dosť ich vydávam. OK. No hej, je to problematické. Čo máš ďalšie? Trošku to súviselo s tým, že hej, že ak vlastne, keď človek býva napríklad, že bývam v centre z nejakého mesta, tak mi príde, že vlastne absolútne nepotrebujem auto. Keď máš okolo seba dostatok vlastne zabezpečenia proste takých tých vecí, čo potrebuješ, že obchody, reštaurácie, neviem, nejaké bary alebo dačo. A dobrý vlastne MHD úzol, ktorý je fakt, že funkčný, tak vtedy vlastniť auto je vyslovene, že zbytočné. Hej, že to proste využiješ raz za x dní, týždňov, keď proste ideš takam na výlet a to je fakt, že jediný dôvod, čo aj na ten výlet môžeš ísť nejak inak, kebyže chceš, že keď nechodíš vyslovene, že veľa na výlety často. Tak. No a že mi to príde, že toto je niečo, čo podľa mňa je, takýto stav by mohol byť na oveľa viac miestach, než len fakt, že pri najväčších úzloch v najväčších mestách. Že ako, áno, jasne, nemôže byť každá dedinka proste tak dobre MHDčkovo zabezpečená, jak ako centrum Brna, hej. Ale rozhodne mi to príde, že oveľa viac miest takto mohli fungovať, len je tam ten často ten problém s tým, že vlastne tam nie sú ani tie financovanie na tie, vlastne ani na tú MHDčku. Ani tam nie je vlastne tá vôľa to spraviť, lebo často tam chýba nejaký ten... Máš nejaký príklad? Napríklad Košice, kde akože sú dlhodobo problémy s tým financovaním MHDčky. A aj sa deje to, že vlastne sa zdražuje tie lístky, aj odpadávajú proste nejaké tie spoje, aj sa stáva, že proste niekedy proste nepríde ti autobus, lebo už nemajú vodičov a takéto veci. A to je presne niečo, že... Veľmi dôležitý aspekt, že nemajú vodičov. No hej, ale akože v podstate, keby do toho prišli nejaké že poriadne investície, tak ako náhle už, keby tým, že dostaneš tú MHDčku do stavu, v ktorom je dobrá, že proste spojahlivá jak tu,
tak vlastne to potom už sa to udrží samo. Že už proste tí ľudia tým budú chodiť, lebo to je dobré. Hej, a že vlastne vyslovene, že mi nenapadne ísť takam proste do obchodu autom skoro až. Ako dobre, sem tam, hej, keď viem, že potrebujem niečo špecifické kúpiť, alebo tak IKEA, alebo neviem niečo. Ale že väčšinou je také, že proste tým, že je to spravené dobre, tak už to vlastne si udrží tú návštevnosť a udrží si vlastne tieto veci a mi to príde, že keby rôzne také mesta, napríklad povedzme, že tie Košice, keby dostali, že výrazné investície do vlastne tej dopravy verejnej, tak by sa to dokázalo dostať do toho stavu, podľa mňa, kde by sa to vlastne už udržovalo viac menej skoro samo. Samozrejme, nejaké veci by tam trebalo vyladiť, hej, ale mi to príde také, že zaujímavé v tom, že neexistuje tam ten investor, ktorý by do toho šiel väčšinou. A ty máš teda ešte pocit, že ľudia ešte stále sa presúvajú nejaké malé vzdialenosti autom v Košici? Alebo nejaké zbytočné, ktoré by mohli ísť MHDčkou? Podľa mňa často áno. Ale ako zase to je také trošku, no. Ale napríklad zober si teraz vaše ťahanovce. Tam je to zložité sa dostať niekam. To je zase, nie, zase na jednu stranu áno, na druhú stranu tam je obrovská hustota tých obyvateľov na malom mieste, hej, že ako to je v podstate tam, keď idem niekam, tak kam idem? Do mesta, hej, a že proste idem buď na hlavnú, hej, takže na meste osvojiteľov, alebo na maratónca mieru, alebo niečo také. A tam tá MHDčka ide, hej, a ako fakt málo kedy potrebujem reálne ísť, ja neviem, že na Furču, alebo proste na jazero, kde by som musel dvakrát prestupovať, hej, ako dobre, to tam dáva zmysel ísť autom, hej, keď tak dneš zložito dostávať busmi, ale proste napríklad také, že do centra, tak autobusom tam ide dosť pohodlne, lebo vlastne veľa ľudí sa chce dostať z toho jedného miesta na to druhé miesto, hej, že. Ja nemám taký dobrý zážitok s košickou MHDčkou, lebo ja mám pocit, že to funguje. Ale zároveň som počula, že sa ako museli zmeniť ten poriadok cestovný na letný alebo na nejaký prázdninový kvôli tomu, že nemali vodičov. Počul si o tom niečo? Hej, áno. Okay. No a toto je napríklad problém všade. To je problém aj v tomto meste. No, v Drážďanoch veľmi zúfalo hľadajú vodičov. Kto to povie? Rušňov vodičov. Začítam tyka. Prepač. Rušňov vodičov, ale viem, že aj vodičov električiek. A veľmi to akože dostaneš aj dobrý nástupný plat, aj všetko, len vieš, ako tam musíš chodiť na nočné a pomaličky im dochádzajú ľudia, no. Predsa len takýto job, kde musíš robiť na tie smeny, to neviem, že či by som chcela robiť aj za vyšší plat. A zároveň ešte aj, veď nekúpili sa do Košic nové električky? To teraz presne neviem. Ale čo sa mi zdá, že kúpili, ale neveľa. Ale no, akože, zase takto, nechcem hovoriť, že je to úplne že v katastrofálnom stave, ale ako, no, mohlo by to byť podľa mňa oveľa lepšie. A skôr je tá trajektória toho, že je to také, že pomaly sa to trošku zhoršuje, namiesto aby to išlo vlastne opačne. Aspoň také, ja z toho pocit, zase neviem. Hovorím, že peniaze by trebalo. A že toto vyrieši. Som optimista v tom. OK. Pretože podľa mňa, ja neviem, bývala som na jazere a vtedy to bolo OK. Ja som chodila často električkami a nemala som pocit, že ona bola aj akože nezávislá, to je električka, že nebola závislá na tých zápchách. Tam sa tvorili zápchy na jazere. Teraz to tam prestavovali, neviem, či si o tom počul. Áno, to je hrozné. To presúvali ten deadline a podľa mňa ľudia nezačali viac chodiť električkami kvôli tomu. Tam sa potom tvorili pri inom vjazde do Košice veľké zápchy. Že ja si myslím, že toto je skôr o nejakých návykoch. A to je zase tým, keby bola tá MHDčka zdarma, tak by si ľudia začali zvykli. Čo som chcela povedať k tomu, že to sa nedá proste takto prinútiť ľudí, alebo dať im tú incentívu cez to, že im všetko dáš zadarmo, to je blbosť. No hej, ako to je iba čisto takéto dať ten impuls to vyskúšať, hej, že ako. Lebo sú ľudia, ktorí práve akože, neviem, mám kamaráta, čo proste fakt prvýkrát v 20 išiel sám niekam vlakom, hej, že vlastne nevedel, jak to fungujú vlaky a čo tam má robiť a tak, hej, a proste. Podľa mňa účinný spôsob, ako prinútiť ľudí chodiť MHDčkou je, že zavedieš takú parkovaciu politiku, že nikde sa nebude dať parkovať ako v Bratislave a potom začnú ľudia chodiť. A budú na to riadne akože nahnevaní. Hej, proste odobrať im všetky nemožnosti a zbúrať cestu autami na to miesto. Alebo postaviť tam cyklotrasu.
tak tam spraviť dieru proste. Neviem, ako to máte v Brne, ale v Dražanoch sú super cyklotrasy a ja som predtým, ako som tu bývala, som nechodila vôbec na bicykli a trocha som sa bála, keď som znova začala, ale teraz už to extrémne využívam a teším sa z toho. Okay. Tu sú akože, no, je ich tu relatívne dosť, ale ako, no, na niektorých tých kľúčových miestach je také blbé sa nejak tam dostávať, buď cez nejaké väčšie križovatky, alebo nejaké podchody a takéto veci. A hlavne Brno je dosť kopcovité. Čiže to je také, To že je pravda. geografiu neporazíš. To zase. To je pravda. To je aj, sú aj, keď si zoberieš Furču a Ťahanovce a KVPčku, tak tiež Košice nie sú na tom najlepšie terasách, ale tak napríklad nejaká tá štrejka popri Hornade Hej, ako tak v Košicách máme aspoň to veľké Jahera, centrum. od Krásny, tam je to krásna cesta, tam to môžeš proste super dať až do Košíc. Hej. Až do Košíc, až na hlavnú som myslela. Hej, to akože, tam je to zase podľa mňa o dosť lepšie, než akože tu, kde proste môže ísť niektorú konkrétnu cestu, vieš, ísť ako bicyklom a potom, potrebujem ísť tu si vyšľapať toto, no, tak. Odstavíš bicykel a pôjdeš. Ako zase v tomto sú dobre tie zdieľané bicykle, hej, že vieš ísť nejakú časť trasy proste tým a potom ho tam necháš proste na tom mieste, na nejak odstavíš zase, hej. Aha, ešte toto som chcela povedať, že prečo som napríklad do Bohdanovec nechodila vlakom, keď som bývala v Bohdanovciach. Takže ten vlak mal proste tú starú páku, na ktorú si potreboval extrémne veľa sily a... Si bola rušte vodič, či čo to teraz? Ako... Vieš, je toto také ešte, neviem, z bývalej československej, no nie, ešte z monarchie, ešte monarchiálne časy. Keď si nemal proste otváranie na tlačítko, ale bola tam tá páka. Áno. Už chápem, hej. Keď sme boli malí, tak to ešte bolo. A potom už sa to vytrácalo, lenže v Bohdanovciach to bolo ešte celkom dlho. Takže som vlastne reálne sa bála, že nechcela som skončiť v Čiernej nad Tisou večer o 1:00 alebo tak. Dobre, to mám paku. Skvelá. To sú moje poznámky, paka. Ako lepšie, ja tu mám takú jednu poznámku, že niekto tvrdí, že cesta. Tak neviem, čo som tam chcel dopísať, ale niekto tvrdí, že cesta. OK, mám tu takú vec, že ten nedostatok personálu začína byť problém fakt, že v mnohých odvetviach a aj v tej mestskej hromadnej doprave, že prečo to neurobíme ako v Kodani, kde majú metro a najprv musíš mať metro. Na Slovensku nie je ani metro. Ale tak vieš, že v Kodani je to metro, ktoré je bez vodiča. Hej, to som myslel, že registroval. No. A oni chodia proste na sekundu presne, sú čisté, môžeš sedieť vpredu, máš tam také nálepky, ktoré môžeš spláčať ako malé 3-ročné decko a hrať, že si proste ručne vodič alebo niečo. A môžeš sa pozerať, ako ubieha cesta. Že proste inovácia vyriešila tento, no dobre, asi tam majú tiež nedostatok personálu, ale že tento taký malý problém, ktorý napríklad, keby si mal bus lanes, čo vy máte v Brne, nie? Špeciálne pruhy pre busy. No hej, ale zároveň aj taxíky a bicykle. To je pravda. No ale keď ako by si mal nejaký čisto len bus lane a mal by si auto, ktoré sa šoferuje samo, alebo autobus, tak... Hej, akože viem si to predstaviť u električiek napríklad teoreticky. Alebo električky, presne. Len, no, tam musia byť také tie faktory, že ako, jak to, zastane, otvára dvere, že nech tam, keď je nejaký problém, tak proste nech to má kto vyriešiť a tak, že... Vidím tam potenciál, ale aj zároveň aj nejaké také tie problémy, ktorých sa trošku bojíme. Akože, dobre, je pravda, že električka aj tak má prednosť všade. A ešte ako posledný bod tu mám leteckú dopravu. Hej, to mám tiež na to bod. Neviem, čo k tomu máš, pretože u mňa zarezonoval za posledné roky určite Flixcam. Vieš, čo je Flixcam, nie? Nie. Flugsham. Vieš, čo je Flugsham, nie? To je isto len iným jazykom? Neviem. Vlastne máš pocit viny za to, že cestuješ leteckou dopravou, ja neviem, možno asi keď ide hlavne o tie ekologické dopady? Letenky za 5 až 10 eur alebo niečo také. Aha. Že ľudia majú, to je akože real thing, počkaj, ja prečítam, že čo to vlastne presne znamená. To vymyslela Greta Thunberg, alebo ja neviem, ľudia okolo nej. Okay. Flight shame, alebo po švédsky Flixcam.
is a social movement that discourages air travel due to its environmental impact. Carbon emissions, bla bla bla. Hej. No, že ľudia sa, možno nejaká určitá skupina ľudí, ja nie, zamýšľajú nad tým, že chcem fakt letieť na 2 dní za 10 až 15 eur. Neviem, či si o tom počul. Akože rozhodne vnímam, že je to ako, no, že sa vie o lietadlách, že sú vnímané ako proste ekologicky najhoršie, alebo ako aspoň jedný z tých teda zlých. Ale ako vnímal by som to tak, keby som proste, ja neviem, že pravidelne chodil trebárs tak, alebo na také cesty, ktoré, vieš, že keby som išiel proste, že z Bratislavy do Košic x krát letecky, hej, a nie, že iba raz ako srandu, ale proste pravidelne, no tak ako to by som asi sa cítil z toho možno nejak zle. Ale nemáš takéto pocity teda, hej? Ale akože keď je to také, že chcem ísť, ja neviem, na výlet do Barcelony, no tak zase inak sa to veľmi nedá, hej, takže akože je to také, že zase nechodím nejak excesívne tým, takže nemám z toho až taký pocit, že zase keď raz za čas niečo také, no tak no, keby som tým do roboty chodil pravidelne každý týždeň alebo čo, tak to by som asi cítil horšie. Ale určite sú aj takí ľudia, ktorí sa v poslednom čase rozhodujú viac robiť dovolenky lokálne a ozaj využívať tú vlakovú dopravu a neviem, spoznávať lesy a to je tiež ako zaujímavý aspekt, ktorý je teraz nový, ktorý som si všimol. Hej. A ty čo, máš kúlku lietadla? Tak trošku vlastne na podobný zmysel, hej, ale že ako, zase ono, do istej miery sa tým otvorili také nové dvierka, ktoré kedysi až tak neboli, že práve tie, ako sú tie lacné lety, takže práve sa aj dá toto robiť, že sú ľudia, ktorí napríklad namiesto, aby išli, že na jeden prestup, tak kde proste z vlaku na vlak, no tak spravíš si jeden prestup z autobusu na lietadlo a priletíš, hej. No a že je to také, že také tie krátke lety, zase na druhú stranu, oni nie sú ani až tak časovo výhodné. Hej, že akýby To je pravda. tam už proste zase potrebuješ ten čas, kým sa dostaneš na to letisko, mať tam nejakú tú rezervu, prejsť všetky tie kontroly a čo tam je. A ešte kým sa teda rozbehne to lietadlo a tak všetko, a okej, samotný let potom trvá pol hodinu, ale ako všetky tie veci okolo toho ešte zaberú ďalšie 2, hej. No, alebo koľko. Takže je to také, že to je ešte také zaujímavé, že keď napríklad človek ide, že vlakom, tak sa do toho času, čo cestuje, väčšinou ráta, že OK, cesta na stanicu, cesta vlakom a cesta do stanice, ale pritom keď ideš lietadlom, tak vlastne tam do toho ešte všetky tieto ďalšie veci pridátaš a ako je to stále výhra, ale ani zďaleka nie je taká ako šalená, že ako... A som to párkrát zamenila lietadlo za nočný RegioJet, lebo tam je veľmi citeľný rozdiel v tom, že keď ideš nočným RegioJetom z Prahy do Košic, tak teoreticky by si mal spať celú noc, ráno sa zobudiť a môžeš žiť. Lenže to tak nefunguje. Ja už neviem, proste v tom kúpečku s ďalšími 2 ľuďmi, hej, ak sa ti podarí získať taký lístok, lebo môžeš mať aj s ďalšími 5 ľuďmi v kúpečku byť, tak tam sa akože nevyspím veľmi a prídem na druhý deň a ráno o 6 som hore a prídem domov a spím, takže zase tým neušetrím, že vlastne ten nasledujúci deň musím spať a v tom lietadle tam ako síce čakáš dlho, ale proste ten samotný let trvá hodinu alebo hodinu a pol a potom prídeš domov, vyspíš sa doma. No hej, akože nejaký čas, hej, zase to je skôr také, že čím je dlhšia tá vzdialenosť väčšinou, tak tým viacej ušetríš toho času, no a že vlastne akoby tým pádom je tam taká tá škála toho, že ako veľmi sa to oplatí, nie len po tej akože ekologickej stránke, že však môžeš ísť vlakom, tá na čo budeš lietať, ale zároveň je to aj po tej časovej stránke, že častokrát tie krátke lety vlastne sa ani až tak časovo neoplatia vlastne v porovnaní s tým, že už to, že či pôjdeš celú cestu 4 hodiny alebo 6, tak akože ak tam není, že sa vyslovene niekam ponáhľaš alebo čo, tak zase taký veľký rozdiel není. Podľa mňa teda. Ale no. Ale no, ešte ďalšia vec, ktorú by som to porovnal, že vlastne napríklad aj s cestovaním autom mi to príde ešte také, že keď hodnotíme čas cestovania, tak mi príde zaujímavé, že napríklad taký celodenný trip, tak ľudia typicky sú, že však autom tam som za 5 hodín, hej, a potom stojíš 20 minút na benzínke, lebo potrebuješ na záchod, potom stojíš hodinu v nejakej reštaurácii, lebo si chceš dať dobrý obed a potom ešte plus je tam ešte pol hodina zápcha, kde pri nejakom meste alebo čo, hej, no a
Je to také, že vlastne, že tento čas sa do toho častokrát neráta, hej, ale pritom v podstate vo vlaku všetky tieto veci robíš za pochodu a ušetríš už tak ten čas, hej. A zase nechcem až tak ako tu vychvalovať vlaky, hej, ale toto na to mám rád, že fakt, že behom toho, hej, dobre, jedna vec, že môžeš spať, hej, ale keď nespíš, tak asi môžeš cez deň proste spraviť si nejaké veci, ktoré potrebuješ, hej, môžeš, ja neviem, proste nejak akože pracovať odtiaľ, alebo môžeš proste, robiť, čo potrebuješ, hej, ako. Podľa toho, kde pracuješ. To som aj videl, ešte nejakú štatistiku som taky teraz videl, ale už neviem presne koľko to bolo, alebo čo, ale že typickí ľudia, čo dochádzajú do roboty verejnou dopravou, takže vlastne sú osobne potom v robote šťastnejší voči tým, ktorí vlastne tú cestu šoferujú. Ja som mala rada, myslím, že ja som mala radšej cestu autom ako tým vlakom, kvôli tomu, že to bolo rýchlejšie a mohla som si počúvať, ja neviem, proste podcasty som si mohla počúvať tak či tak, ale jednoducho tam si ako keby v takej svojej bunke a neviem, ideš si, teda ak nie sú žiadne zápchy, tak po rovnej ceste, po diaľnici a no hej, neviem, samozrejme to závisí, také že... slobodnejšie ako v tom vlaku, lebo tam predsa len treba prestupovať a teda, no. No hej, samozrejme závisí presne na tej ceste, hej, akože ono, aj autom môžeš ísť veľmi pohodlne a aj veľmi zle, aj to isté je vlak, hej, že ako keď prestupuješ trikrát tak, kde tak to není úplne, že relax, hej. Dobre, takže pre zhrnutie, podľa mňa by ľudia chodili viac mestskou verejnou dopravou, keby chodila na čas, keby tam fungovala klíma, v zime kúrenie a aby nebola príliš drahá. Súhlasíš? A keby jej bolo ako dostatok, aby som nemusel riešiť, že no, najbližšia mi ide o pol hodinu a keď už zmeškám tá hodinu. Presne, to tiež je ten bod, čo som mala, že aby chodila dostatočne často. Hej. Treba do toho nejaké ešte vtipné príhody pridať, podľa mňa. Aha. Ja mám ešte jednu anekdotu, ktorú by som s tomu spomenul. Ak som išiel v RegioJet vlaku a Steward, ponúknem niečo na čítanie? Ja. Čo máte? On. Forbes, Lidové noviny, Nacistu. V hlave proste rozmýšľam, že proste, že OK, určite som zle rozumel, ale čo mohol iné povedať? Proste úplne tam šrotujem, že prosím vás, čo bolo to posledné? Na cestu. No tak. Som to poslal aj na Trec a mám tam 137 lajkov, takže som veľká hviezda teraz. Často sa mi stáva, že jednoducho, keď idem vlakom, tak ľudia, ale to nie je vtipná príhoda, to je proste len príhoda, že ľudia sedia na mojom mieste zarezervovanom. To sa mi stáva snáď každý jeden krát. A minulé vlastne žena zistila, ktorá išla, skáďal išla, ona išla snáď z Nemecka do Budapešti, že vlastne jej muž kúpil na úplne iný deň lístok. Okay. Tak ja som jej to tam potom akože nejako vysvetlila, som jej povedala, lebo ona bola Nemka, že to za ňu vykomunikujem u sprievodcu, tak som za to dostala rybezle a rôzne ovocie, ktoré nebolo umyté, takže ja som mala strašne proste, musela som sa premáhať, aby som to zjedla. Prečo si to neumela? Pretože neviem, proste vecko bolo ďaleko. Nemohla som to proste od nich zobrať, akože taký strapec rybezly a povedať, že počúvajte, idem si to umyť, lebo... OK. To by bolo celkom ako awkward. No, prečo oblasti. Dajte si rybezle, dobre, zobereš, odídeš preč. Nevyhodila som ich určite. OK, takže toto bol náš podcast, prvá epizóda. Ďakujem za pozornosť. Tak, presne tak. Ďakujeme za počúvanie. My sme ľudia. Veľmi organické.